Taci! Dobre sa držíš, Marek. Mašina poslúcha? Hodiny. Čo sa divíš, majstre? Je to na chod. Pekne si ho privíta, len čo je pravda. Tak po kamarádsky. Blahoželám. A čo mu mám? Slavobránu postaviť? Hej, Maco! No? Vítaj, kráska. Ahoj. Ahoj. Čo mi nesieš? Balík listov? Nesieš Belmondo? Keď nepíšeš. Vypisovačky? Hlúposť, dievčatko. Ja a písať. No, no, no. Tam ho máš. Kráči si cestu. Len sa pozri, doktor. Teraz tam ostane trčať. To je teda pán šofér. Keby nie ten strmý breh, už dávno tady chodíme. Čo sú to za moresy? Marek si kráti cestu. Prešiel cez vodu. Prejdi aj ty, ak si trúfaš. To nie je kumšt. Korytnačky. Vazdíš, alebo čo? Mám sa ti ospravedlniť.
zapletený okul. Tak prepáč. Mať viacej jogurtu, chlapče. Ergo, čo tam vyšívaš? Za to ma neplatí, aby som ti trčal za zadkom. Počujem. Párky si tu nevarím.